Odsudzili starý nábytok, aj keď ho mohli mať na požiadanie zadarmo. Mestská policia v Seredi riešila ďalší kuriózny prípad, pri ktorom zostáva rozum stáť. Keď musíš, tak musíš. Týmito slovami sa zrejme riadili aj muži, ktorí sa rozhodli za každú cenu vniknúť do areálu z dvora v Seredi. Najskôr poškodili vstupnú bránu a potom si z kopy odpadu vyberali zachovalé kúsky nábytku do svojich domácností. Natešení, že nakúpili bez dovolenia, sa pobrali aj so svojim úlovkom domov, no to ešte netušili, že celý priebeh ich dobrodružnej akcie si nasnímala kamera Mestskej policie v Seredi, ktorá je umiestnená priamo pri vstupe do spomínaného areálu ohli plechové oplotenie, ktoré následne podliezli a odsudzili tam rôzny starý nábytok a tak ďalej. Následne potom boli za pomoci štátnej polície rómskych špecialistov stotožnené osoby, ktoré bývajú na ulici Cukrovarskej a hliadka mestskej policie tento prípad objasnila ako priestupok proti majetku a uložila v blokovom konaní pokutu vo výške 20 eur.